Minulý týždeň americké vydanie relácie Koleso šťastia vyvolalo svojim dvojzmyslom poriadne rozpaky. Televízny kvíz, ktorý sa prezentuje ako rodinná zábava, prinútil rodičov v istom okamihu zakryť svojim deťom oči a uši. Dvojzmyselná poenta krížovky podnetila u väčšiny divákov bujarú fantáziu. A to je fakt teda. Riešenie jednej z tajničiek totiž znelo. Natieranie mojej talianskej klobásy. Pozoruhodný nezmysel sa podarilo uhádnuť hráčovi Adamovi, ktorý si nakoniec odniesol domov výhru vo výške $2,450. Pikantné riešenie hádanky vtipne okomentovali, jasná vec, diváci na sociálnych sieťach. Napríklad, ja si natieram svoju taliansku klobásu každý večer v sobotu aj dvakrát. Je po desiatej. Ale odhryznúť z nej nedám nikomu. Ale ja tomu nerozumiem, ako, však klobása, to je absolútny nezmysel, veď klobása sa nedá natierať, nie, natierať sa dá klobása. Čo tomu čo vieš? Sa zamoceme. A čo si čo povedala, čo že čo ja o tom viem? Ale keď tu nie je budzogán, tak si dovolím povedať taký detský vtip. No povedz. To môžem, že syn sa pýta, malý chlapček, mami. Mami, bola v čaji klobása? A mama hovorí, nie, nie. No tak som asi vypil nočník. Táto diváčka, strašne milá Olga, začala hovoriť a ona si hneď dala ruky takto. A si poznala ten vtip. Vy ste už čakali, že čo zase povie. Poznala ten vtip, no je starý.